Radi by sme vám v tomto videu predstavili tieto granulky od firmy Hills. Je to rada Pet Essentials. Je to veľmi vysoko kvalitné krmivo, pretože je to krmivo vyvinuté práve pre maličké mačičky, to je od 3 týždňov do 1 roka, a taktiež pre kotné mačky a dojčiace mačky. To krmivo neobsahuje žiadne konzervanty ani farbivá, takže je veľmi vhodné práve pre takéto rastúce mačky. A náš Murko ich má veľmi rád. Sú to také maličké granulky, sú s príchuťou kuraciny, takže mačičkám veľmi chutia. Poď, Murinko.